Dobrý večer, pán Filo. V pozdrave Milanovi Filovi číslo 1 som vysvetlil veľmi všeobecne podstatu problému pána Fila so získaním akcií SCP Ružomberok. Dnes si vysvetlíme prvú časť privatizácie. Akcie SCP Ružomberok boli pri ich privatizácii rozdelené na tri časti. 67% privatizovala spoločnosť Ecoinvest. To je tá spoločnosť, ktorá bola v zmluve s Fondom národného majetku zaviazaná, aby 15% akcií tejto spoločnosti získalo približne 4000 zamestnancov. Toto sa nikdy nestalo a rezultovali z toho súdne spory, ktoré nie sú doriešené dodnes. O tom bude ďalšia časť. 3% boli prevedené do reštitučného investičného fondu. K tomu sa dostaneme tiež v ďalšej časti, ale iba ako predbežná informácia, aj tieto 3% akcií získal Milan Filo pre spoločnosť Ecoinvest za veľmi nízku cenu. A hádajte od koho? Od spoločnosti JNT. O tom bude tiež ďalšia osobitná časť. 30% akcií získala zamestnanecká spoločnosť Pabco. Aj tieto akcie skončili v spoločnosti Ecoinvest. A tomuto prípadu sa budeme venovať ako prvému dnes. Pabco akciová spoločnosť vznikla v roku 1996 ako tzv. Zamestnanecká spoločnosť. Cieľom privatizácie tejto časti akcií bolo, aby zamestnanci získali určitý podiel na privatizovanom podniku. Spoločnosť teda kúpila od Fondu národného majetku 30% akcií SCP Ružomberok za veľmi výhodnú cenu, 80 miliónov slovenských korún, pričom hodnota 30% majetku SCP v čase privatizácie podľa vlastného imania spoločnosti bola približne 2 miliardy korún. Štát mal záujem, aby sa zamestnanci dostali k akciám čo najlacnejšie. Okrem zaplatenia kúpnej ceny boli v zmluve uvedené aj ďalšie povinnosti pre kupujúceho, ktorých nesplnenie bolo sankcionované zrušením privatizačnej zmluvy. Napríklad investície v rozsahu 270 miliónov slovenských korún do podniku SCP, pričom posledná časť investícií mala byť urobená do konca roku 2006. Akcionármi Pabco AS sa stali zamestnanci podniku. Bolo to približne 2200 zamestnancov, ktorým boli vydané tzv. Dočasné listy v počte 6700 kusov za 100 korún kus a 3300 kusov pre členov manažmentu spoločnosti SCP Ružomberok v cene 1000 korún za jeden dočasný list. Dočasné listy boli vydané v materializovanej podobe, to znamená papierové a na meno. Na dočasné listy sa primerane vzťahuje právna úprava pre akcie. Ich prevoditeľnosť bola obmedzená. Mohli byť prevedené iba na iných zamestnancov SCP a na platný prevod akcií bol potrebný rubopis a zmluva o prevode dočasného listu. Ale prešli niečo vyše 3 roky a spoločnosť Pabco už neexistovala. Za ten čas Milan Filo cez niekoľko prevodov dočasných listov a potom akcií získal takmer 100% spoločnosti Pabco. Túto spoločnosť potom Milan Filo zlúčil so spoločnosťou Ecoinvest. Milan Filo totiž nemal záujem mať ďalších akcionárov, ktorí by mu v jeho plánoch iba prekážali. A tak urobil všetko preto, aby získal kontrolu nad spoločnosťou Pabco a teda nad vlastníctvom 30% akcií SCP. Ako to urobil? Poveril viacerých členov vedenia spoločnosti Pabco a SCP, aby od všetkých akcionárov vykúpili dočasné listy. Boli to títo ľudia, Jan Líška, Stanislav Likavčan, Štefan Hlavaj a zopár ďalších. Niektorí z nich túto skutočnosť potvrdili aj na polícii. Je pravda, že značná časť držiteľov dočasných listov podľahla ponuke, ktorá na prvý pohľad nepôsobila zle. Za jeden dočasný list v hodnote 100 korún mohli dostať 3000 korún. Väčšina zamestnancov však váhala alebo odmietala predať získané dočasné listy. Ale Milan Filo má na všetko riešenie. Poverení pracovníci a niekedy aj osobne pán Filo presviečal majiteľov dočasných listov, aby ich predali. Ako argument, aby zamestnanci neváhali predať dočasné listy, bolo oznámenie, že ak dočasné listy nepredajú, môžu prísť o zamestnanie a v niektorých prípadoch nielen oni, ale ešte aj ich príbuzní, napríklad manžel alebo manželka. Postup, ktorý Milan Filo zvolil, má dve vážne chyby a dva vážne dôsledky. Obchodnoprávne a trestnoprávne. Obchodnoprávne dôsledky. Poprvé, nikdy nemohlo prísť k platnému prevodu dočasných listov od ich majiteľov na nadobúdateľov a neskôr na Milana Fila. Prečo? Podľa zákona mohli držitelia previesť dočasné listy iba na zamestnancov SCP. Osoby, ktoré od nich dočasné listy v úvodzovkách kupovali, väčšinou zamestnancami SCP neboli. Po druhé, nikto z majiteľov dočasných listov nepodpísal tzv. Rubopis, čo je doklad potvrdzujúci prevod dočasného listu a nikdy nebola podpísaná ani riadna kúpna zmluva. V následných trestnoprávnych konaniach boli kupujúci dočasných listov aj Milan Filo
vyzývaní, aby predložili dôkazy o kúpe alebo predaji dočasných listov. Nijaké nemali. Vraj sa to robilo tak, že zamestnanci odovzdali dočasný list a podpísali iba prevzatie peňazí do nejakého zošita. Z uvedeného vyplýva, že každý ďalší úkon spojený s právami k dočasným listom a neskôr k akciám spoločnosti PAPCO je absolútne neplatný. To znamená, že všetky valné zhromaždenia spoločnosti, ako aj rozhodnutie valného zhromaždenia spoločnosti PAPCO o zlúčení so spoločnosťou EcoInvest, a teda de facto prevod 30% akcií SCP, ktoré boli majetkom spoločnosti PAPCO, na spoločnosť EcoInvest, sú neplatné právne úkony. Po tretie, ak ľudia poverení Milanom Filom vykupovali akcie spoločnosti PAPCO AS po 3000 korún za kus a peniaze vyplácali v hotovosti, tak na to minuli 30 miliónov korún. Dnes je to 1 milión euro a možno sa vám to nezdá až taká hrozná suma. Ale v rokoch 1996 až 1998, keď tento proces bežal, tak to bolo skutočne veľa peňazí. A otázka je, kde členovia vedenia spoločnosti tieto peniaze zobrali. V tom čase už Milan Filo ovládal spoločnosť SCP Ružomberok. V čase, keď tento podnik prevzal, tak na účte spoločnosti bolo vyše 900 miliónov korún a v krátkodobých pohľadávkach približne miliarda korún. Je to už veľmi dávno a napriek tomu sa našli ľudia, ktorí potvrdzujú, že krátko po privatizácii SCP nové vedenie na čele s Milanom Filom vyberali z banky stovky miliónov slovenských korún v hotovosti. Viete si predstaviť to množstvo a objem bankoviek? Časť sa asi použila na výkup dočasných listov spoločnosti PAPCO. A ten zbytok? To, kam, komu a koľko peňazí v hotovosti išlo v mesiacoch a rokoch po privatizácii, sa dozviete v časti, kde budem rozoberať kúpu 67% akcií SCP spoločnosťou EcoInvest. Po štvrté, trochu matematiky pre zamestnancov, ktorí predali dočasné listy spoločnosti PAPCO. Ak pán Filo, teda ním poverení výkupcovia, zaplatili za 100% akcií približne 30 miliónov korún, keď pán Filo potom predával 50 plus 1% akcií spoločnosti SCP spoločnosti Mondy, tak za akcie, ktoré vlastnila spoločnosť PAPCO, presne 1 390 500 kusov akcií, zinkasoval pri cene 1500 korún za akciu približne 2 miliardy slovenských korún. Celkom slušné, nie? Ak náklady na kúpu boli približne 80 miliónov korún za akcie, ktoré zaplatila spoločnosť Fondu národného majetku, ak vôbec, pretože je možné, že Milan Filo zaplatil kúpnu cenu dlhopismi z druhej vlny kuponovej privatizácie, ktoré sa bežne vtedy vykupovali za polovičnú cenu, a kúpna cena akcií PAPCO ho stála 30 miliónov korún, tak iba na tejto operácii Milan Filo a jeho spoločníci zarobili približne 1,9 miliardy korún. V eurách je to viac ako 60 miliónov eur. A teda na druhej strane o tieto peniaze prišli akcionári spoločnosti PAPCO, tých 2200 obyčajných bežných ľudí, a možno o tieto peniaze prišla Slovenská republika, pretože takisto ako je to v prípade spoločnosti EcoInvest, mal Fond národného majetku pri nelegálnych prevodoch cenných papierov právo požadovať vrátenie akcií z SCP, čo samozrejme neurobil. Takže v jednom prípade prišlo o peniaze 2200 zamestnancov SCP a v druhom prípade všetci občania Slovenskej republiky. Trestnoprávne dôsledky. Keď vzniklo občianske združenie Ružomberský papier, ktoré sa snaží od svojho vzniku pomáhať poškodeným zamestnancom, bolo zo strany zamestnancov v roku 2016 podané trestné oznámenie pre podozrenie z viacerých trestných činov vrátane trestného činu vydierania. Dňa 28.8.2017 vydala vyšetrovateľka NAKA uznesenie o začatí trestného stíhania. Boli vypočutí poškodení zamestnanci, kupujúci dočasných listov a aj pán veľkopodnikateľ Filo. Nebudem citovať všetko z ich výpovedí, ale z vyšetrovania vyplynulo, že takmer všetci oznamovatelia, teda bývalí zamestnanci, potvrdili, že na nich bol vykonávaný nátlak, a zároveň sa preukázalo, že ani prvotný kupujúci, ani Milan Filo nemá kúpne zmluvy ani rubopisované dočasné listy. Vyšetrovateľka Lenka Švecová napriek tomu trestné stíhanie zastavila. Záver bol asi ten, že 14 výpovedí poškodených je nedôveryhodných a výpoveď pána Fila je dôveryhodná. A konanie pána Fila bolo označené iba ako priateľské odporúčanie a dohovor. Neuveriteľné však. Toto sa nepáčilo prokurátorovi úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý jej uznesenie zrušil a uložil jej určitým spôsobom konať.
Pani vyšetrovateľka Švecová pokyny prokurátora ignorovala a následne aj ďalší vyšetrovateľ Samuel Blažek. Ale nakoľko bolo v spise až príliš veľa dôkazov, ktoré sa nedali úplne ignorovať, tak trestné stíhania nezastavili, ale iba prerušili. Po podaní sťažnosti dozorujúci prokurátor, konkrétne Rastislav Hruška, ktorého vybral Daniel Ito Lipšic, sťažnosť odmietol. Ale záver je aj tak veľmi zaujímavý. Uznesení sa konštatuje, že sa skutok, pre ktorý bolo začaté trestné stíhanie, stal, ale nebolo možné vykonať trestné stíhanie voči konkrétnej osobe. To je ako zo zlého amerického filmu. 14 zamestnancov potvrdilo, že na nich bol vykonávaný nátlak ich nadriadenými a niekedy aj Milanom Filom osobne. Niektoré osoby, poverené výkupom dočasných listov, potvrdili, že ich vykupovaním ich poveril Milan Filo. Dočasné listy a následné akcie po niekoľkých nelegálnych prevodoch skončili u Milana Fila a nakoniec spoločnosti Eco Invest, kde je stále spolumajiteľom Milan Filo. Ja neviem, ale tu by našiel páchateľa asi aj škôlkar. Ale NAKA a UŠP páchateľa nenašli. Prečo? Presunieme sa do roku 2020. V novembri začal s orgánmi činnými v trestnom konaní spolupracovať jeden z najznámejších kajúcnikov na Slovensku, Bernard Slobodník. Z každého jeho vyjadrenia a z každej jeho výpovede NAKA v spolupráci s UŠP ihneď urobila trestný čin a niekoho zadržali a obvinili. Takže tomu, čo povedal Bernard Slobodník, sa na 100% verilo. Naozaj? Ale nie vždy. Naozaj nie vždy. Z výpovede na NAKA zo dňa 26.11.2020 spolupracujúceho svedka Bernarda Slobodníka vyplýva, že bol priamy nadriadený vyšetrovateľky NAKA Lenky Švecovej, ktorá riešila viaceré trestné stíhania týkajúce sa Milana Fila. Slobodník vypovedal, že mu bol Milanom Lučanským odovzdaný úplatok, aby trestné konania dopadli dobre v prospech Milana Fila. Úplatok bol vo výške 15 až 20 tisíc eur a Lučanský od Slobodníka žiadal zastavenie vyšetrovania kauz vedených voči Milanovi Filovi. Netýkalo sa to iba spomínanej kauzy Papko. Týkalo sa to aj kauz, ktoré súvisia so spoločnosťou Eco Invest. Z výpovede vyplýva, že to bolo potom, ako neznáme osoby obchádzali členov občianskeho združenia a podávali trestné oznámenia na osoby, ktoré ich pod nátlakom nútili, aby opustili od svojich požiadaviek. Tejto téme sa podrobne budem venovať v ďalšej časti, pretože to bude o spolupráci Milana Fila s mafiou. Vtedy Milan Lučanský kontaktoval Bernarda Slobodníka, ktorému odovzdal spomenutý úplatok 15 až 20 tisíc eur s odôvodnením, že je potrebné, aby vec dopadla dobre, teda v prospech osôb, ktoré vyvíjajú nátlak na členov občianskeho združenia. V čase, keď Bernard Slobodník ako riaditeľ NAKA prijal úplatok, aby ovplyvnil vyšetrenie konaní vedených voči Milanovi Filovi, tak jedinou osobou, ktorá mohla v tej dobe ovplyvniť konanie v prospech Milana Fila, bola priama podriadená Bernarda Slobodníka a to bola vyšetrovateľka NAKA Lenka Švecová. Spolupracujúceho svedka Bernarda Slobodníka začala zastupovať advokátska kancelária Dentons, kde pôsobil aj budúci špeciálny prokurátor Daniel Lipšic. Pričom táto advokátska kancelária zastupovala aj Milana Fila, ktorý bol zároveň podozrivou osobou už niekoľko rokov pred touto udalosťou. Evidentne Bernard Slobodník vypovedal skôr, ako mu jeho advokáti zakázali o tomto skutku hovoriť. Keď sa poškodení občania o tejto výpovedi Bernarda Slobodníka dozvedeli z médií, dňa 27.12.2021 občianske združenie Ružomberský papier ako oznamovateľ podalo trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania trestného činu prijímania úplatku a zneužívania právomoci verejného činiteľa, ktorých sa mal dopustiť Bernard Slobodník v čase spáchania skutku riaditeľ Národnej jednotky finančnej polície Bratislava. Napriek tomu, že sa Bernard Slobodník trestnému činu priznal, dňa 21.8.2023 vyšetrovateľka Úradu inšpekčnej služby Ildiko Verešová vydala uznesenie, ktorým rozhodla o odmietnutí trestného oznámenia, pretože podľa nej nie je dôvod na začiatie trestného stíhania. Dôvod? Kajúcnik Slobodník si ihneď, ako sa jeho advokátom stal Peter Kubina, spolupracovník a kolega Daniela Lipšica, už na nič nespomenul. A podriadený Daniela Lipšica, prokurátor Daniel Mikuláš, odmietnutím sťažnosti prípad ukončil. Takže keď v ostatných prípadoch Bernard Slobodník čokoľvek povedal, polícia a prokuratúra okamžite rozbehla akciu. Zatýkali a zatvárali ľudí. A
Ale keď sa Bernard Slobodník priznal, že ovplyvňoval trestné stíhania v prospech Milana Fila a zobral úplatok, tak sa nestalo nič. Pri ďalšej výpovedi, pravdepodobne poučený svojim advokátom, povedal, že si to už nepamätá a týmto bolo zo strany prokurátora uzavreté. A toto nie je jediný prípad, keď si NAKA a UŠP pod vedením Daniela Lipšica niektoré časti výpovedí kajúcnikov záhadným spôsobom nevšimla. Môžete hádať, ktorých osôb a ktorých finančných skupín sa tieto prípady týkali. O tom ešte bude reč. Predstavte si ale, že by sa niekto priznal k vražde nejakého človeka a popísal by okolnosti aj miesto skutku. Na druhý deň by povedal, že už si to nepamätá. Čo myslíte? Mala by polícia ísť preveriť všetky okolnosti a zistiť, či sa ten skutok predsa len nestal? Navyše, keď sa páchateľ k nemu priznal? Predpokladám, že áno, ale ak by sme na tento, uznávam absurdný príklad, aplikovali správanie NAKA a UŠP, tak by iba nad tým mávli rukou a povedali by, že keď si to už páchateľ nepamätá, tak sa to jednoducho nestalo. Je to nepochopiteľné však. Ďalšie trestné oznámenie smerovalo voči vyšetrovateľke Lenke Švecovej, ktorá bola podozrivá, že na pokyn a možno za úplatok upratala pod koberec všetky kauzy Milana Fila, ktoré mala v kompetencii. Aj toto trestné oznámenie bolo vyšetrovateľkou Vildikou Verešovou odmietnuté a ďalším géniom z UŠP, prokurátorom Jánom Hrivnákom, definitívne zametené pod koberec. Poškodení občania podali ďalšie trestné oznámenie pre trestný čin krivej výpovede, pretože výpovede účastníkov vyšetrovania kauzy Papko si mnohom protirečili. A hádajte, čo sa stalo? Nič. A keď sa oznamovatelia domáhali nahliadnutia do spisu, aby sa dozvedeli, čo sa deje s ich podaním, tak im prokurátor Ivan Brajer toto odmietol. Takže je to už asi tiež kdesi pod kobercom. Tak si to zrekapitulujeme. Milana Fila do roku 2021 zastupoval vo všetkých konaniach voči poškodeným zamestnancom Danielito Lipšic. Bernard Slobodník, ktorý sa rozhodol byť kajúcnikom, si na konci roku 2020 zvolil za svojho advokáta Petra Kubinu. Ale v nahrávke v policajnom aute sa hovorí, že všetko na UŠP dohodol a vybavil Daniel Lipšic. Vo svojej výpovedi presne opísal skutočnosti prijatia úplatku za vybavenie všetkých trestných konaní vedených v súvislosti s kauzou SCP. V roku 2021 sa Danielito Lipšic stal špeciálnym prokurátorom, pričom UŠP dozorovala všetky spomenuté kauzy. Vyšetrovateľka Lenka Švecová už predtým nerešpektovala pokyny UŠP. Potom, ako sa Danielito Lipšic stal špeciálnym prokurátorom, vyšetrovateľ Samuel Blažek 30.8.2021 rozhodol o prerušení trestného konania. Lipšicov podriadený prokurátor Rastislav Hruška ten prípad odmietnutím sťažnosti uzavrel. Ďalšie dve trestné oznámenie na Bernarda Slobodníka a vyšetrovateľku Lenku Švecovú taktiež ukončili na UŠP, ktorej šéfoval Daniel Lipšic, konkrétne prokurátor Daniel Mikuláš a Jan Hrivnák. Tak ak toto konanie Daniela Lipšica nepredstavuje konflikt záujmov a zaujatosť zo strany UŠP, tak potom nežijeme na Zemi, ale na nejakej inej planete. Daniel Lipšic, právny zástupca Milana Fila, následne právny zástupca Bernarda Slobodníka a potom šéf UŠP, ktorá dozoruje všetky trestné konania vo veci poškodených zamestnancov SCP. Toto sa môže stať asi iba na Slovensku. Dobrá správa ale je, že sa postupom pri vyšetrovaní prvého trestného oznámenia poškodených občanov zasa začala zaoberať polícia. Viac teraz povedať nemôžem. A súčasne ešte stále prebiehajú súdne spory, v rámci ktorých je možné, aby súd rozhodol, že prevody dočasných listov od zamestnancov na ďalšie osoby a následne na Milana Fila sú od počiatku neplatné. Uvidíme, ako súd rozhodne. A tu je zoznam aktérov v trestných konaniach, ktorí nikdy a nikde nevideli nič, čo by bolo v rozpore so zákonom, alebo ak už aj skonštatovali, že bol spáchaný trestný čin, tak nevedeli určiť páchateľa. Vyšetrovatelia: Lenka Švecová, Ildiko Verešová, Samuel Blažek. Prokurátori: Daniel Lipšic, Daniel Mikuláš, Jan Hrivnák a Rastislav Hruška, ten je známy okrem iného aj tým, že je spolu zodpovedný za smrť advokáta Krivočenka vo väzbe. Hovorím to iba, aby sa na tieto mená nezabudlo. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.